Nie je vám zle? Tak čo je občan? Ježiš, ja som asi zaspal. No, keď len to, tak to je dobré. Už som sa bál, že vás trafil šľak. Viete, tento mesiac sme tu mali dva také prípady. Srdcová porážka. Jedny z party máte? Nech sa páči. Sedeli na lavičke, driemali a zrazu bác. Bolo po nich. Dvaja starší muži, tak vo vašich rokoch. Áno. Prosím vás, ulica Tri Hôrky. Tri Hôrky. No, tak to pôjdete vpravo a potom rovno.